Novými učebňami pre odbory inštalatér a technik energetických zariadení budov sa môže pochváliť Stredná odborná škola stavebná v Žiline. Sú vybavené najmodernejšími technológiami v oblasti energetiky. Dve také veľké pozitívne oblasti vidím. Jednak to, že odborné vzdelávanie znova na vyššej úrovni v tomto prípade, v tomto učebnom odbore. A na druhej strane tým aj Žilinský samosprávny kraj hovorí a ukazuje, že to odborné vzdelávanie je naozaj dôležitým pilierom. A druhá vec, ktorú je treba zdôrazniť, že nie je to len samoučelné vytvorenie učebne, ale zároveň to zefektívne aj tepelné hospodárenie samotnej budovy školy. Vytvorenie nových učební stálo 210 000 eur a financované bolo z rozpočtu školy a Žilinského samosprávneho kraja. Kondenzačné plynové kotly, plynové tepelné čerpadlá, fotovoltické články či solárne kolektory. Na nich si žiaci overia, ako sú na tom s vedomosťami. Všetko je to vlastne prepojené cez počítač, to znamená, žiaci nielen manuálne si môžu skúsiť zapojiť, ale aj vlastne tá počítačová gramotnosť sa tam rozvíja, aby trošku vedeli pracovať aj s počítačom a hlavne s reguláciou, to znamená reguláciou výkonov, prietokov. Žiaci budú prakticky pripravení do praxe s tým, že keď skončia školu a budú si hľadať zamestnanie, tak nebudú mať problém v jednotlivých týchto oblastiach tepelnej techniky a vykurovania sa zamestnať. Teoretické vedomosti spolu s dobre vybavenou odbornou učebňou dávajú perspektívu obstáť v konkurencii na trhu práce. Tak je to tu celkom také super, vyzerá to tu fajne. Určite sa tu naučíme veľa vecí takých zaujímavých. Také vykurovacie veci, ako tu vidíte všade okolo. Naučí nás zapájať kotlo, elektriku, kúrenie. Naučí nás to nové veci a možno nám to pomôže do života. Absolventi týchto odborov budú mať veľmi široké uplatnenie na celom trhu v oblasti energetického poradenstva a služie pri kúpe, inštalácii, servise či údržbe energetických zariadení pre domácnosti a malé prevádzky. V súčasnosti škola vzdeláva 500 žiakov aj v odboroch murár, tesár, stolár či klampiar. Aj v týchto odboroch si môžu žiaci prevedieť v praxi svoje teoretické vedomosti v moderných odborných učebniach.